Najskôr treba mať nápad, ten dať potom na papier, počkať si na apríl, poslať ho na radnicu a v prípade pozitívneho ohlasu vyhrnúť si rukávy a pustiť sa do práce. O financie na materiál sa netreba starať, zabezpečí ich totiž mesto. Už po tretí raz totiž samospráva vypísala grantovú schému, v rámci ktorej sa mohli staroľubovňania, prípadne občianske združenia, uchádzať o podporu vo výške najviac 500 eur. Podmienkou pritom bolo, aby nehnuteľnosti a hnuteľné veci, na ktorých dôjde k realizácii, boli vo výlučnom vlastníctve mesta. Tento rok prišlo 19 žiadostí s tým, že bolo podporených 11 žiadostí. Dve žiadosti nesplnili formálne kritérie. Nesporne najväčší záujem prejavili staroľubovňania o úpravy verejných priestorov. Z finančnej podpory sa napríklad môžu tešiť obyvatelia bytových domov na ulici 17. novembra 26 a 28 i Mierovej ulice 68 a 72. Nielen vizuálnou zmenou však prejde aj táto lokalita pri kostole svätého Petra a Pavla. Opravím pôvodné kovové prvky, ktoré sú drevené, čo vybudovalo mesto, to detské ihrisko, jednak tu a jednak ešte v druhej časti pri blokoch D, E, E, F, G. Čo konkrétne to bude zahŕňať? Maľovanie, aj možno oprava, mobiliár, lavičiek? Opravy a hlavne natery, nové natery týchto konštrukcií. Dotácia z mesta poputuje aj do lesoparku, kde je v pláne zhotovenie väčšieho dreveného prístrešku s možnosťou prenocovania pre dve osoby. V materskej škole na Vsetínskej ulici pribudne na dvor lezecká lanová stena, no a vďaka grantom si pomôže aj karanténa stanica. Tak dobudovaním príjazdovej cesty, ako i zhotovením betónového základu pre koťarce a sklad granul. S najinovatívnejším nápadom však prišlo občianske združenie Aktiv Spiš. Je to takisto pokus zaviesť zdieľané bicykle v Starej Ľubovni, takže sme zvedaví na tento malý projektík, možno sa naštartuje aj niečo väčšie. Mimochodom, s dotáciami na podporu revitalizácie verejných plôch, rekonštrukcie existujúceho mobiliáru či vybudovania nových prvkov by mesto malo pokračovať aj v nasledujúcich rokoch, a to i kvôli tomu, že podľa obyvateľov sú takéto výzvy správne. Určite, ja bývam na 3. poschodí a dedo vidím, mám rád, keď je okolo mňa krásne a pekne. Na to som zvyknutý, pochodil som skoro po svete a tam to tak funguje, tak prečo by to nemalo fungovať aj v Starej Ľubovni?